Ahoj kamoši, vítajte na vendelínskom pobyte. Dneska vám ukážem celý deň, nechce sa mi dostriať po jednom a ideme na Valentína. Takže dúfam, že aj vy si užívate Valentín a my sa túlame ako každý rok. Ani sme boli v Poľsku. Tento rok sme v Poľsku. Som si, že to je guma na stole. Ale to je nejaká favorka. Takže tak, dneska bude veselo, budú pamiatky a len také túlačky, takže poďte s nami. No, toto vyzerá jak vysielač a ono to je v skutočnosti kryš. Takže to vysiela len one vieru do mesta. Toto je svätý Jan Sarkander. Patron Skočova. Toto bude asi zavreté, čo? Kamoši, takto z centra tu ide takáto aleja. Navrhujem až hore ku krížu. Teraz tu typek reže, takže asi mi nebudete počuť. Kamoši, toto bol Skočov, my sme si tu boli pozrieť ten kríž. Trošku sme sa boli prejsť po centre a momentálne už pôjdeme ku autu a pokračujeme ďalej ku nejakému palácu, ktorý je kúsok pred Žorami, takže poďme sa presunúť. Dobre, mal som vypnúť na piči navigáciu. Tak kamoši, vítajte, no momentálne sa nachádzame v Baranoviciach pri paláci, to je náš kúsok od Žorov, čo bude naša ďalšia zastávka. Krásne jazero, teraz je trošku kako, lebo vypustili. Toto by mal byť taký pekný park, no škoda, že nie je zelená, bolo by to krajšie. A nevadí, prejdeme sa troška. Možno to budú aj kachny niekde. Tak. Kamoši, už sme sa ocitli priamo v Žoroch, ale zase sme trošku na kraji. Ideme si pozrieť takú väžu, ako keby pozostalosť a niekde potom je tam ešte Srekov domček, možno sa dostaneme aj tam. Potom už len sa nájsť do mesta. A ešte, ak nebude to mať, tak poviem hore tú pšinu. Dobre. Tu sa vykonávajú bežecké aktivity. Je to tu pekné. Keby bolo zelené, je to ešte krajšie, ale tak je obdobie, aké je.
A ako sme sa bavili, že prečo je Valentína vo februári, keď je zima a nie v maji, keby sa dalo totok na lavičke valentínovať. Asi. Utekáme presne. Tak kamoši, toto je tá väža, čo som vám spomínal, to už je taká starobila. Je to veľmi pekný les a borovice, na bicykl to tu vyzerá úžasne. Je značná cyklotrasa a potom je tu obrovský komplex jazier a rybníkov a všelijaké také stavby, nejaký dom Šreka, rozprávkový domček, také chajdy, kde sa dá ísť prejsť. Tam tu teraz trošku prší a je zima, takže my už to asi dneska nepôjdeme, ale akože vidím to tu, že dalo by sa tu fakt aj na tom bicykli veľa pochodiť. Je to tu aj vyznačené, na mapách si to nájdete. Fakt krásne prostredie, takže doporučujem Žory a okolie na návštevu, naozaj pekné. Tak kamoši, čarom z Triu sa prenášame opäť do Dunajova, my sme teda už doma. No a z tých Žorov od tej veže sme sa išli ešte nájsť boli sme povedať teda Auchan, tam sme niečo kúpili, potom sme sa boli nájsť v galerii a tieto mestské mesti som netočil, ja nie som možno také, aj keď teda, keď pôjdeme teraz na dovolenku Grécku a takto, tak tam vám to asi ukážem, to bude trošku iné video, ale fakt sme sa boli len nájsť a niečo také. No pozrite sa, čo sa teraz deje. Neviem, či ste počuli to poľské video, jebaný meteorológ še pomýlil. tak to teraz vyzerá. Takže zasa sneh kydá. Ale však je február, tak nech sa to teraz vyblázni a potom budeme mať pokoj. Možno niektorí z vás nemajú radi tieto americké Halloween, Valentín. My si to celkom ideme. Neviem, že to nejak uctievame, ale urobíme si vždy pekný deň. A však to si môžete robiť hocikedy v roku, nie na Valentína. My si také robíme, ale na Valentíne chodíme na takéto tripy do Poľska, pretože tam je lacnejšie a služby sa nám tam viac páčia. Takže to je z dnešného Valentína asi všetko. Dúfam, že vy ste mali pekný deň. Ľudia mi napíšte do komentu, ako ste ho strávili, či ste niekde boli. Majte sa pekne, my sa uvidíme pri ďalšom videu. No a ak mi chcete urobiť valentínsku radosť, tak hoďte like a môžete dať odber, nič vás to nestojí. Nášmu kanálu to trošku pomôže, takže vidíme sa na budúce a zo zasnešeného Dunajova vás pozdravujem, majte sa pekne. Čaute. Skoro mi tu hlavu otrlo.